Nachádzame sa na chodníku na Ferat na Martinskej hore. Tak pre ľudia určite, keď prechádzajú týmto chodníkom, týmto kanionom, treba si dávať pozor hlavne na počmyknutie, sú tu kostové skaly a v horných partiách. Tu už je zaistený ten chodník, treba dbať na bezpečnosť a mať so sebou ten feratový set, prilbu, rukavice a zaisťovať sa, aby človek odtiaľ nespadol, lebo je vo výškach a môže si tam ubližiť. Tak vidia naši učiteľi, ktorí strávia tu na voľné chvíle, tak môžu si tu všimnúť. Celou cestou ideme potokom. Nachádza sa tu na začiatku baňa, na ktorej môžete vidieť banské veci tu na grtičku, nejaké tieto vozíky. Pokračujeme ďalej hore potokom, ktoré uvidíme nejaké tu na začiatku také malé kaskadičky. Hore vyššie sa to zväčšujú, vzniká taký kanión, kde to už je zaistené a už tá príroda je o moc krajšia.